Ahoj, v tomto videu si vytvoríš svoj vlastný silný elevator pitch. Elevator pitch je takéto krátke predstavenie tvojej služby, ktoré stihneš niekomu povedať aj za jazdu výťahom, čiže ideálne za 30 sekúnd. Má byť taký, že dokáže tú tvoju službu predať a my si ukážeme, ako na to. Väčšina ľudí si myslí, že elevator pitch je o tom, aby zneli zaujímavo. Lenže elevator pitch nemá byť len zaujímavý opis toho, čo ty robíš. On má byť taký, aby ten človek, ktorý to číta alebo počúva, mal okamžite jasno v tom, že komu vyriešiš aký problém. Aby si on vedel povedať, že presne toto je pre mňa. Na to, aby bol tvoj elevator pitch naozaj silný, si najprv potrebuješ ujasniť, ktorý trh je ten tvoj. Čiže aký typ problémov ľuďom riešiš. Pomáhaš ľuďom byť zdravší, alebo im pomáhaš šetriť peniaze alebo zarobiť peniaze, alebo im pomáhaš zlepšiť vzťahy. Ak nevieš, kde si, na ktorom trhu a čo im vlastne prinášaš, tak ten tvoj pitch bude slabý. Napríklad by mohol znieť, že pomáham ľuďom s osobným rozvojom, lenže toto je niečo, v čom sa ten tvoj klient nespozná. Oveľa lepšie bude, keď povieš, pomáham manažérom smerovať svoju kariéru podľa svojich talentov, aby naplno využili svoj potenciál. A platí, že pokiaľ nemáš jasno, na ktorom z týchto troch veľkých trhov si, tak aj tvoj pitch, tá tvoja silná veta, nebude dostatočne jasná a ten klient sa v tom nespozná. A keď sa v tom nespozná, on ani nenájde dôvod, prečo to kúpiť. Keď tvoríš svoj silný pitch, tak určite sa spýtaj, komu pomáhaš. Ale nehovor takto všeobecne, pomáham podnikateľom. Ty myslí na to, že tvoj klient sa v tom musí spoznať. Čiže povedz konkrétne, akým podnikateľom? Pomáham freelancerom s publikom do 5000 followerov, aby získali dopyty zo svojho obsahu, pretože teraz im neprináša dopyty. Pretože čím viac konkrétny budeš, tak tým silnejší bude tvoj pitch. Čiže nehovor, pomáham podnikateľom, pomáham ženám, pomáham firmám. Buď konkrétny, povedz, pomáham HR manažérkám v rastúcich firmách, aby ustáli tie neustále zmeny a nenosili si prácu domov. Vo svojom elevator pitchi aj potrebuješ povedať, aký problém svojim klientom riešiš. Ale nepopisuj to, čo robíš. Popíš to, čo toho tvojho klienta bolí. Čiže nepredávaj svoju službu. Nepredávaj proces, ktorý ten klient s tebou prejde. Nepredávaj metodiku, ktorú používaš. Pretože to nie je to, čo si tvoj klient kupuje. Predávaj vyriešený problém. Predávaj tú zmenu, ktorú tvoj klient dostane a predávaj novú realitu, ktorú bude mať vďaka tej vašej spolupráci. Pretože ľudia si nekupujú marketing, coaching alebo mentoring. Oni si kupujú konkrétnu vec, tú svoju konkrétnu zmenu. Napríklad mať viac klientov, mať vyšší príjem alebo viac času na rodinu. A preto tvoj pitch musí aj pomenovať tú bolesť, ktorú tvoj klient teraz má, aby on si to vedel prepojiť s tým, že aha, že toto je niečo, čo mi pomôže sa jej zbaviť. A keď už si popísal, akú bolesť už ten tvoj klient vďaka spolupráci nebude zažívať, tak potrebuješ popísať aj, aký výsledok mu ty dáš. Ten silný výsledok, ktorý si tvoj klient kúpi, musí byť konkrétny. Musí byť zrozumiteľný a klient si ho musí vedieť jasne predstaviť. Čiže nehovor také všeobecne, že pomôžem ti rásť, ale radšej povedz, pomôžem ti získať prvých 5 klientov. Pomôžem ti zvýšiť konverzie o 30%. Pomôžem ti vybrať si jej prácu bez toho, aby si o sebe pochyboval a chcel ju robiť ďalších 10 rokov. Ak si tvoj klient nevie presne predstaviť výsledok, ktorý vďaka tvojej službe dostane, tak on nekúpi. A tuto je ten návod, ako si vytvoríš svoj vlastný silný elevator pitch. Tým, že vyplníš túto šablónu, čiže presne povieš, komu pomáhaš, aký konkrétny problém mu pomôžeš vyriešiť, čo konkrétne vďaka tomu dosiahne a vďaka čomu. Ale tam napíš prosím ťa to, že v čom si iný, prečo by mali chcieť teba. Ukážem ti to na konkrétnom príklade. Pomáham HR manažérkam nastaviť onboarding tak, aby noví ľudia neodišli už v skúšobnej dobe. To šablóna ťa prinúti písať konkrétne. A to, čo to potom spôsobí, je, že ten tvoj klient sa v tom nájde. On presne bude vedieť, že áno, je to pre mňa, deje sa mi toto presne chcem a
preto toto mám kúpiť, pretože tento coach alebo mentor to robí takto. Svoj elevator pitch si ale nevytváraš len preto, aby si sa ním predstavoval vo výťahu. Vytváraš si ho preto, že ho chceš potom použiť na svojom LinkedIn profile. Chceš si ho dať na banner alebo do headlineu, dáš si ho do podpisu svojho mailu alebo do podpisu postu, do tej petičky. A skôr ako ho vypustíš do sveta, tak si ho ale over. Je naozaj silný, čiže je konkrétny, pochopiteľný, pochopí ho aj 12-ročné dieťa? Vie si klient presne predstaviť, aký výsledok vďaka vašej spolupráci získa? No a to tretie dôležité, spadá do jedného z týchto troch trhov, pretože ak ti niečo z týchto troch chýba, tvoja silná veta nebude taká silná, ako ju potrebuješ.